Takže čaute, zdravím vás u ďalšieho videa a dneska si ukážeme novinku. Takže začnem natáčať videa aj z tejto hry, čiže World of Warships. Teraz až viem, som skorý, áno, ale až teraz som zistil, že sa to dá zmeniť na český jazyk. Som si myslel, že keď to je v tej beta teste, no tak, že to bude len anglicky alebo rusky, ale s prekvapením je to aj česky. Dobre, poďme to vyskúšať. Už som to hral a celkom sa mi to páčilo, je to v pohode. Je to dobrá hra. Čo sa týka aj prepracovanosti a pritom je to ešte v beta teste, takže ako ľúbi sa mi to. Malo by to podľa mňa výjsť niekedy koncom tohto roka, som čítal kde. Ale možno to tak ani nie je, možno tam niekto počul a rozšíril to. Potom, jak sa do tohto beta testu môžete vlastne dostať, buď sa tam dostanete, že nejaký youtuber streamuje, alebo potom, že si buď kúpite nejaký balík, v ktorom je loď, čiže predobjednávkový balík, v ktorom je loďka, alebo loď teda prémiová a tam budete mať aj prístup do beta testu. Ľudia sa sťažovali na forku, že keď si to zakúpili, takže tam nemali tie členské stránky. Ja chcem povedať, že tí, ktorí na to ešte neprišli, tak sa musia odlognúť, čiže odhlásiť a znova lognúť, čiže prihlásiť. Potom tam naskočia, že členské stránky a tam si to proste len stiahnete. Takže tu máme tú hru. Takto nejako to vyzerá. Je to na tom istom princípe ako vodko, tiež sa tam obsadzujú základne, alebo neviem, myslím, že sa tam obsadzujú. Som tam hral len 2 boje, alebo len zo pár bojov teda. Máte profil, zhrnutie. Píše, že odohranú bitku. Výskum. Mám zatiaľ len 3 národy. Rusko má len 2 lode. Potom sú tu USA, čiže Američania a Japonci. Potom delenie lodí sa delia na lietadlovú, krížnik, torpedoborec a potom prémiové. Japonsko je bojová loď, čiže tá ťažká, veľká bojová loď, krížnik, torpedoborec. Takže moduly. To máte to isté ako na vodku, prémiové, na prémiových ľudia sa nedá nič kúpiť, ale na týchto si to proste vyskúmate tak ako na vodku. Máte potom misie, som ešte neskúsal, neviem ako sa to. Ne? Musíte vyhrávať a dostanete za každú 50 000. Takže toto bolo asi z takej ukážky všetko a zajtra by som chcel natočiť prvý tutoriál, prvý let's play z tejto hry, takže som už úplne domilený s tými tutoriálmi a onými, takže dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Ak hej, dajte like, dajte odber, pýtajte sa. Keby ste chceli ešte vedieť, ako sa tam dá dostať, kľudne mi napíšte do komentárov. A tak sa uvidíme zase zajtra. Čaute.